Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri špeciálnom dieli na tému Magnus Carlsen, nikdy sa nevzdávaj. Nikdy sa nevzdávaj, to vždy hovorím na každom tréningu. Stratíte figuru pešiaka, bojujte, zvlášť keď tých figur je ešte veľa na šachovnici. A veľmi rád by som vám ukázal príklad priamo od majstra sveta Magnusa Carlsena, ktorý posledné mesiace hral pomerne veľa partí na internete, aj teda s rôznymi ľuďmi. No a občas sa mu niečo takéto stalo, aj keď teda v drtivej väčšine prípadov veľa turnajov povyhrával, aj veľa tých exhibičných partí povyhrával, ale občas aj on mal nejaké také zakopnutie a ako sa k tomu postavil, sa mi veľmi páči. A tu by som vám chcel ukázať práve tento príklad a jeho samotnú reakciu, ktorú si ukážeme na konci videa. Magnus Carlsen bol v tejto chvíli čierny a v podstate má už v zásade veľmi dobrú pozíciu, pretože ohrozil toho jazdca po výmene, jazdec teda ustúpil, on sa tešil, vlastne aj v tom videu to bude spomínať, že vyhadzuje hneď pešiaka na C2 a má iniciatívu, má pešiaka, proste už toto bral ako v zásade vybavenú vec, ten biely mu ešte napadol dámu. No a v tejto chvíli Magnus v podstate zahral a tempo, veľmi taký logický, pekný ťah. Ja keď som to video tiež videl prvýkrát, alebo tú jeho partiu, tak mi na to nedošlo v prvej sekunde ako keby nič zvláštne. Pretože samozrejme chceme figurky centralizovať, tak on potiahol dámov do centra na E4. Čo je inak celkom aj fajn, lebo napadol hneď aj toho strelca na E3, kde by mohol dať potom šach kráľovi a tak ďalej. No ale ten super ho úplne akože dorazil, pretože zahral teraz strelec na F3. A toto je veľký prúser. Jednoducho tá dáma, keď ustúpi, má v tejto chvíli iba jediné ústupové políčko, a to konkrétne na F5. Tak jednak vlastne visí strelec na B7, ale to by nebol ani taký problém, pretože tá dáma, keď ustúpi na F5, tak schválne skúste porozmýšľať, akým spôsobom teraz chytíte tú dámu. Teda nebudeme brať strelca, ale vezmeme dámu. Áno, správne ste na to došli, zahráme G4 a dáma je chytená. Takýmto spôsobom dokázal ten biely chytiť v blitzke dámu Magnusovi Carlsenovi, ale veľmi pekná bola reakcia Magnusa, ktorý v tejto chvíli si povedal OK, dobre, trošku si zahromžil, veľmi pekná jeho reakcia, ale teda, že poďme a ďalej, partia pokračovala, už ju nájdete aj niekde na YouTube, on vlastne zobral jazdca na E5 a teda snažil sa tu povymieňať veľa figuriek, no a napokon tú partiu sa mu podarilo ešte aj vyhrať. A presne na konci hovorí, nikdy sa nevzdávajte, napriek tomu, že stratíte kľudne aj dámu za väžu. Poďme si pozrieť jeho reakciu a jeho partiu. C5 instead, but then I would have had to exchange queens, which takže tu je úplne v pohode. I was not too crazy about. Teší, že si vezme tamto pešiačika. Well, here we go. Vôbec nešíbi, I win a pawn, and I have a huge positional advantage as well. Chvíľu. So things are no. I actually didn't realize that this move protects. Tak on to videl hneď. His. No. Bishop on e3. Všimnite si, ako v momente začal rozmýšľať. Wow. Ako proste to nevzdal. My queen is trapped. Hrá ďalej. Má chuť. Queen f5 loses to g4. So, yeah, I gotta give up the queen. No a potom tú partiu teda previedol do... Okay. Moral of the story. Don't give up. Even when you're a queen down for just a rook. Nikdy sa nezdávajte, ako povedal Magnus Carlsen. Never give up. Aj keď stratíte rovno dámu. Priatelia, verím, že toto sa vám páčilo, toto video sa vám páčilo, že bolo pre vás inšpiratívne. Naozaj bojujte, hrajte. Je to napokon iba hra, nejde, jak sa... chcel som povedať, že nejde o majstrovstvo sveta. V prípade Magnusa Carlsena ten prípad je možno trošku inakší. Každopádne, majte z toho zábavu, ale naozaj bojujte, dokým
vidíte aspoň minimálnu šancu trebárať a bojov a nevzdávať sa. A nevzdávať sa. To je hlavné. Pokiaľ sa na teda video páčilo, budem rád za váš komentár, za váš like, prípadne nejaký tip na inú Magnusovú partiu, kde možno tiež takýmto spôsobom zakopol, ale sa mu to podarilo ako keby otočiť. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Moje meno je Mišík. Čauky mňauky.